Skalickí futbalisti úspešne zvládli svoju obnovenú premiéru v druhej lige Západ. V prvom kole nového súťažného ročníka doma porazili nováčika súťaže Svätý Jur 3-0, po polčase 0-0. V celku jasná výhra sa však nerodila ľahko. Súper nováčik druhej ligy prišiel do Skalice s jednoznačne defenzívnou taktikou. Počas celého zápasu prakticky neútočil, iba betonoval svoju polovicu, ale aj napriek tomu sa domáci postupne dostávali do šancí. Tá najväčšia v prvom polčase prišla hneď v 10. minúte, keď z hranice 16-ky tvrdo vypálil Jakubek, no trafil len brvno brány hostí. V ďalších minútach sa do niekoľkých sľubných príležitostí dostal Konečný a opäť Jakubek. Gól však napriek drtivej prevahe domácich nepadol. Druhý polčas kopíroval prvú 45 minútovku, ale tento raz bola jednoznačná prevaha Skaličanov odmenená aj gólmi. V 51. minúte z pravej strany centroval Hlavatovič a Jakubek efektne petičkou otvoril skóre zápasu. Po niekoľkých desiatkách sekúnd mal tento hráč opäť dôvod na radosť, keď prenikol z pravej strany do 16-ky a krásnou strelou do šibenice zvýšil na 2-0. Prevaha v druhom polčase bola veľmi výrazná a v 68. minúte ju zužitkoval striedajúci Lukáš Vrček, keď hneď ako naskočil na ihrisko, zvýšil skóre na 3-0. Naši chlapci boli stále pri chuti, súpera tlačili na jeho polovici. Pred koncom sa lopta ocitla v sieti hostí po strele Milunoviča, ale štvrtý gól z toho napokon nebol pre odpískané postavenie mimo hry. Skóre sa už nezmenilo a tak si hráči Mestského futbalového klubu pripísali prvé 3 body do ligovej tabuľky. Pripomeňme ešte, že prvý duel sezóny v úmornom teple sledovalo takmer 900 divákov. Som rád, že sa nám dnes podarilo vyhrať po dobrom výkone. Chceli sme úspešne vstúpiť do sezóny. A čo sa týka zápasu, tak myslím, že celých 90 minút sme dominovali, pritlačili sme supera pred ich 16-ku a bolo len otázkou času, kedy dáme prvý gól. Podarilo sa nám to v druhom polčase. Mišo Jakubek otvoril skóre a potom už len bola otázka času, koľko gólov dáme. Takže ja s dnešným výkonom som spokojný aj s výsledkom. S výkonom tímu i výsledkom bol síce tréner spokojný, ale ešte vidí rezervy. My začíname, my sme spolu niečo vyše mesiaca, takže je tam veľa vecí, na ktorých treba pracovať. V Skalici sa bude hrať aj nasledujúcu sobotu. Mestský futbalový klub Skalica privíta FK Pohronie Žiar nad Hronom Dolná Ždaňa. Začiatok zápasu je o 17. hodine.